Dámy a páni, vítajte. Ako sa máte? Teraz máme konkrétne 9:25, kedy natáčam toto. A vítajte v sľubovanom minivlogu, o ktorom som hovoril v pondelok v informačnom videjku. V tomto minivlogu vám ukážem, čo som si kúpil za minulý rok a čo mám nového. Takže tu môžete vidieť môj asortment týchto vecí, ktoré som si zaobstaral minulý rok. Niektoré veci sú aj také, ktoré nie sú, ktoré som si nezaobstaral minulý rok. Čiže už má dlhšie, ale väčšina z týchto vecí, čo tam vidíte, tak je zaobstaraná minulý rok. A ešte tuto dole sú nejaké veci, ale to neviem si zaujímať. Takže ideme po porade. Ale najskôr vám poviem o tom, že ako sme prerábali túto izbu. Kto si spomína, tak som hovoril, že sa prerábala táto izba a ja vám o tomto teraz poviem. Totižto, dobre pamätáte, tak ja som totižto predtým bol na tejto strane izby, hej? Na tejto strane. A teraz je tu môj brat na tejto strane, áno. Čiže sa delíme o izbu a ja som prešiel do zadnej časti izby. Čiže tuto, áno. Do videa vám dám nejaké fotečky, ktoré som stihol ešte zachytiť z prerábania tejto izby, lebo to sme robili asi 1 alebo 2 dní po tom, čo sme prišli z dovolenky. A o tom som vám tiež zabudol v informačnom videjku povedať, že áno, už robím na megablogu z dovolenky, ale teraz mám normálne, že dokončil dávanie dokopy všetkého záznamu a vyšlo to na viac ako 3 hodín. Hej, že to video má 3 hodiny. Ja vám neklamem, ja vám to aj ukážem tuto. A musím povedať, že je to výborné. Tuto si otvorím. Pozrite sa, koľko postrihávaného tam mám. Neviem, či to vidno. Vidno to? Proste toľko toho mám postrihaného a už musím dorobiť len hudbu a voice overy a ešte nejaké detailíky a už by to mohlo výjsť von, takže to musím dokončiť a ideme teda na tie nové veci, čo som si kúpil minulý rok. Čím by som teda začal? Asi taká jedna prvých vecí, čo som si kúpil minulý rok, keď už som mal peniaze, tak som si mohol dovoliť kúpiť toto. To neviete, čo to je, tak vám to rýchlo poviem. Je to, prosím vás pekne, Nintendo Switch. Konkrétne Nintendo Switch OLED edícia. Áno, ja vám to aj ukážem. A kupoval som si kvôli tomu, lebo takto to vyzerá, hej, kupoval som si ho kvôli tomu, len pretože chcel som si splniť taký sen, lebo sa pamätám ešte so sestrou, sme si chceli šetriť na Nintendo Switch, ale potom sme na to nejako zabudli a sme na to kúsok zabudli a potom sa to neriešilo. Tak toto som si kupoval v Európe v Bystrici, v tom obchodnom centre. Rovno som povedal typkovi, že toto chcem a hotovo. A ja mám taký habit, že ku každej elektronike si kupujem aj obal. Tento konkrétne je GX Trust, to som kúpil na Alze za asi 35 €. Neviem prečo tieto obaly na veci také drahé, ale proste zohnať dobrý obal na hociakú vec je proste nereálne, lebo tie veci sú drahé. To by sme mali jednu vec a potom asi jedna z tých zaujímavších vecí je, že som si kúpil nový noťaz. A toto je prosím vás pekne, čo to je? Lenovo Log 15i a i9i, konkrétne je to NQF3 model s podsvietenou klávesnicou. Ja vám to aj ukážem, otvorený. A možno sa pýtate, že prečo som si kúpil noťaz takýto fancy šmenci noťaz. Lebo asi určite z vás
niektorí vedia, že som doteraz mal ten Toshiba noťaz, ten, na ktorom som aj začal točiť. No a od mami som sa nedávno dozvedel, že ten notebook nemá viac ako 11 rokov, alebo koľko. Som si myslel, ten notebook má okolo 20 rokov a ja som sa ho aj snažil nejako upraviť, že som do neho kúpoval nové rámky a toto, ale nešlo to. Tak mi prišlo vhodné si také niečo kúpiť a aby som vedel aj niekde, keď pôjdem, tak aby som aj vedel robiť hudbu, áno, pozrieť videá, ja neviem, hrať hry. Prišlo mi to vhodné a bola naozaj výhodná cena, tak som si povedal, že prečo nie. No, to by sme mali noťaz. A ďalšia vec, čo som si kúpil veľmi nedávno, myslím, že v decembri, je toto, hej, možno sa vám to zdá ako nejaký obal, ale keď to vytáhnem, first off, tipnite si, že čo to je, lebo odpadnete. A je to MetaQuest 3S. Ja som si reálne kúpil VR-ko, dámy a páni. Čiže ak sa mi podarí nejakým spôsobom spojazniť VR-ko s počítačom, tak možno budú aj na kanáli nejaké VR hry. Áno, tu sú takto ovládače. A toto bolo, prosím vás pekne, ďalší môj taký sen, ktorý som si chcel splniť. Lebo vždycky, keď som niekde išiel, tak som videl to VR-ko tam, že by som si to chcel raz vyskúšať. A keď som napríklad učil ten robotický krúžok, tak tam bolo VR-ko, ale to bola MetaQuest 2, ale tak som si povedal, že si kúpim lepší model. Ja som chcel pôvodne ten istý, ale ho nemali, tak som si povedal, že skúsim pohľadať nejaké iné modely a kúpil som práve tento, toto je ten 3S model. No a sranda je taká, že tento obal, čo mám naň, tak ten stal, prosím vás pekne, 50 €. 50 € za obal, to čo má byť? Hej, ja doteraz nechápem, že prečo sú tie obaly na tieto veci také drahé, hej, lebo bolo ich aj veľa na stránke, čo som videl, ale tento mi prešiel. Čiže to je ďalšia vec. A ideme, a ešte mám jednu vec, ktorú vám chcem ukázať, alebo dve. A jedna z nich je táto moja nová myška. Áno, toto je Razer, čo to je, Basilisk V3X Hyperspeed, bezdrôtová myška, áno. Ja som mal doteraz V2 a strašne ma štvalo, že sa mi tu moce kábel a chcem mať všetko bezdrôtové, hej. Tak som si objednal túto myšku, stála asi, ja neviem koľko, 70 €. Čiže nič extra drahé, ale mám ju a som s ňou spokojný. Až na to, že keď som zapojil to USBčko dozadu počítača, tak mi normálne ten kurzor sekal, tak som ho musel presunúť dopredu a už mi nesekal odtedy, ako som ho sem dal. Ďalšia vec je táto moja zvukovka. Kúpil som si zvukovku, keďže mám kopu hardwareového gearu a chcem si to aj nahrať väčšinou, tak som si povedal, že investujem svoje peniaze a kúpim si poriadnu zvukovečku ako každý hudobník. Toto je konkrétne Focusrite Scarlett 2i2, 4. generácia a som s ňou spokojný, používam ju skoro každý deň. A ešte jedna vec, kým prejdeme na tie viacej hudobnejšie veci, ale toto je aj tak jedna z hudobných vecí, ale nevadí. A toto je very recent kúpa, čo som si kúpil a je to, prosím vás pekne, toto. Toto je Novation Launch Key 25 Mini Mark 4. Doteraz som, prosím vás pekne, využíval tento zastaralý kontroler. Používal som doteraz tento. Toto je kontroler z roku 2001. Je to M-Audio Oxygen 8 a som chcel niečo moderné a toto mi prišlo aj cenovo vhodné, aj ohľadu. Som si to kúpil preto,
aby som si to mohol šupnúť do obalu na noťasu a ísť s tým niekde, hej, alebo ja neviem čo. No a teraz sa presunieme na tie viac hudobnejšie veci, hej, lebo ako som aj v minulom minivlogu spomínal, tak stále chodím hrávať do toho jedného miestneho podniku. Každé 2 týždne tam hrávame 5 hodín skoro, tak potrebujem nejaké hudobné vybavenie a mám ich niekoľko, tak ich vám ukážem, aby ste vedeli. No, jedna z noviniek je, prosím vás pekne, takáto červená vec. Áno, a ak niekto z vás neviete, že čo to je, tak ja to vám v rýchlosti ukážem. Je to proste melódika, áno. Kto nevie, čo je to melódika, tak je to v podstate ako harmonika, hej, ale namiesto toho, aby ste hrali na tom hráte cez trobicu alebo cez taký náústok. Áno, takže toto je jedna vec, čo som si kúpil. Ďalšia vec je, prosím vás pekne, toto Alesis RSR 16. Toto je, prosím vás pekne, automatický bubeník. Toto odporúčam každému, kto chce cvičiť, kto je napríklad, ja neviem, gitarista alebo hrá na nejaký nástroj a chce mať doprovod. Toto odporúčam si kúpiť. Toto je, prosím vás pekne, automatický bubeník. Toto je asi jedna z top vecí, čo som asi kúpil za poslednú dobu. Robí to, že to má nejaké stále rytmy a hrá to. Ja som to už použil, toto, a je to fakt vynikajúce. Takže Alesis RSR 16 odporúčam veľmi. Takže ideme ďalej. No a mám taktiež nejaké nové klávesy a ukážem vám jeden z nich. Totižto, čo máme tu, nie že kapelu, ale proste tam, kde hráme, tak kde sa stretávame v tom podniku, tak s nami hráva aj taký môj kamarát, basista, pozdravujem. A on mi myslím, že to bolo v októbri minulého roka, mi tak napísal, že hej, chcem predať tento kláves, že sa ho chcem zbaviť, nemám na neho využitie, že či ho nechcem. Tak ja som povedal, že daj mi ho na mesiac vyskúšať a potom ti napíšem, že či ho chcem alebo nie. A potom po mesiaci mi napísal, že či ho vlastne chcem alebo nie, tak som mu napísal, že mi pošle svoj účet, číslo účtu, že mu pošlem peňažky za to. No a to, čo vám teraz ukážem, sa už ani nedá kúpiť iba na second-handových stránkach ako Marketplace, Bazoš a takéto veci, eBay dokonca. A je to, prosím vás pekne, čo to je, Korg Micro Korg XL, ale je to červená verzia. Vyzerá to ako tak fejkový Nord, kto nevie, čo je Nord, tak to sú tie také high-endové klávesy, na ktorých som mal možnosť aj ja hrať. A toto je, prosím vás pekne, dosť dobrý synťák. Beriem ho na každé hranie. Má to dokonca aj vstup na mikrofón, čiže viem robiť všelijaké tie efekty s hlasom. A je to už mladší, chcem povedať. A tento synťák vyšiel v roku, ak sa nemýlim, 2008 a mal dosť veľkú popularitu v Amerike a podobných, proste v zahraničí mal celkom dobrú popularitu. U nás neviem, že aký bol populárny, ale myslím, že bol zrušený predaj kvôli nedostatku záujmu synťáky, čo stále nechápem, lebo tieto synťáky sú celkom aj rarita, čo sa týka hudobného díru. A kupoval som ku tomuto synťaku aj tento obal z Musikéru za asi 15 €. Koľko? Hej, takýto proste obal na ňo mám. A čiže to bola ďalšia vec. No a ďalšiu vec, čo som si ja kúpil, je, prosím vás pekne, toto. To vám možno
možno budete známe. Ak nie, tak vám po rýchlosti poviem, že čo to je. Je to v podstate looper alebo opakovač, čiže vy si do týchto dvoch trackov nahráte niečo a potom toto stlačíte a ono vám to bude opakovať dokola a dokola do sločky. A v našej kapele sa mi to hodí kvôli tomu, že tam môžem nahrať niečo, hej, a potom môžem na to solovať, hej, alebo ja neviem čo, proste týmto sa dá veľa robiť. Má to aj mikrofónny vstup. Ak na toto budete chcieť videjko, tak mi dajte vedieť do komentárov. Rád na to spravím videjko, len mi dajte na to vedieť, či to chcete vidieť. A to bola ďalšia vec. Ako ďalšiu vec to mám ďalší synťák. Ako keby som nemal synťáku proste. Toto je, prosím vás pekne, ďalší synťák, ktorý som si kúpil. A je to takýto. Je to konkrétne Arturia Microfreak a kupoval som si to kvôli tomu, že som chcel vyskúšať, že ako budú vyzerať tieto klávesy, lebo ak si všimnete, tak tieto klávesy sa nestlačajú. Toto je tzv. Že PCB klávesy, že to je vlastne PCB doska. To vám v podstate sníma, koľko máte prstu položeného na každej klávese. Je to celkom cool a využívam to na také viac také atonálne synťákové zvuky. A jedna vec, čo ma celkom mrzí na tomto synťáku, že nemá vstávané efekty. Že proste nemá nič, žiadne efekty, žiadny reverb, žiadny delay, ani nič, kvôli čomu som kupoval toto. Toto je, prosím vás pekne, efektový pedál, hneď vám ukážem, ktorý robí následovne. Ja ho vám aj ukážem tuto, len odbalím, vyzerá takto. Áno, toto je Marlu Audio Lore pedál a je to reverb / delay pedál, ktorý to tu zapojíte, tak z vašeho nástroja spraví doslova, že mágiu, lebo ja som to už aj zobral na hranie a ja som to skúšal doma a je to veľmi dobrá kúpa. Tento pedál stojí vyše 300 €, keď som to nakupoval na Musikery. A tak, toto ešte není ale zďaleka posledná vec, ktorú som si ja kúpil za posledný rok, lebo tu máme ešte asi dve veci, možno jednu, dve. Ďalšia vec je, prosím vás pekne, a toto, hneď vám to ukážem, toto, tada! A je to, prosím vás pekne, Akai MPC 500. A príbeh k tomuto je, hneď vám to aj ukážem, takéto niečo. Je to v podstate vintage sampler, že si tam proste naťaháte zvuky a potom nahráte tie zvuky v aranžmantoch, alebo ja proste ešte sa s tým učím robiť. A príbeh tohto je, že napísal mi kamarát, ktorý s nami chodí hrávať do toho podniku, že pozri sa, mám takúto vec, chcem sa baviť tej veci, či to nechceš, hej, tak povedal mi rovno aj cenu, za ktorú to chcel akože predať. Povedal mi, že za 330 mi to predá, tak ja, že dobre, že na pár dní si to vyskúšam, ak sa mi to nebude ľúbiť, tak mu to vrátim naspäť. On, že dobre, tak mi to proste doniesol, ja som sa s tým pohral a ja som sa do toho proste zamiloval, hej, lebo si tam proste naťahám zvučíky do padov rôznych a potom z toho vyskladám nejakú pesničku alebo to môžem naživo hrať. Takže toto boli veci, ktoré som si kúpil za minulý rok, kedy som bol neaktívny na tomto YouTube kanáli. Takže toto je už koniec tohto mini vlogu, už točím pol hodinu, možno to v edite skrátim, ale ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment a ja sa budem na vás tešiť u zajtrajšieho videjka.